V tomto videu vám ukážem top 10 krajín, ktoré majú najviac medailí v hokeji. Na 10. mieste sa nachádza Nemecko. Za celý čas, čo sú na majstrovstvách, vyhrali dokopy 5 medailí. 1 striebro za čias východného Nemecka a 2 striebra a 2 bronze za čias terajšieho Nemecka. Avšak to, že Nemecko nikdy nebolo majstrom sveta, neznamená, že nie sú dobrí. Práve teraz sú na tom veľmi dobre, pretože ich posledná medaila bola v 2023, takže sú v dobrej forme. 9. miesto patrí Švajčiarsku. Švajčiari majú dokopy až 12 medailí, takisto ako pri Nemecku, ani jedna z nich nie je zlatá. Švajčiari majú 4 striebra a neuveriteľných 8 bronzov. Takisto sú však vo veľmi dobrej forme, pretože poslednú medailu dostali v roku 2024 na majstrovstvách sveta v Česku, a to striebro. Na 8. mieste sa nachádza Slovensko. Aj keď máme dokopy iba 4 medaile, 1 bronz, 2 striebra a 1 zlato, tak práve kvôli tomuto zlatu sme pred Nemeckom a Švajčiarskom. Slovensko by bolo v rebríčku vyššie, avšak nepočítal som na medaile, ktoré nahralo Československo, pretože to nebolo vtedy samostatné Slovensko. Keby ich však počítam, Slovensko má 7 titulov majstra sveta, 14 strieborných medailí a 17 bronzov a nebolo by umiestnené na 8. mieste, ale na 5. Avšak ako som hovoril, tieto medaile Slovensku nepočítam, a tak Slovensko s poslednou medailou striebrom v roku 2012 a jediným zlatom v roku 2002 ostane na 8. mieste. 7. krajinou, ktorá má najviac medailí, je prekvapivo Veľká Británia. Veľká Británia má skoro rovnaký počet medailí ako Slovensko, iba s 1 bronzom navyše, čiže má 2 bronze, 2 striebra a 1 zlato. Avšak isto viete, že v týchto rokoch Veľká Británia nie je jeden z tých lepších štátov. Dokazuje to aj fakt, že ich posledná medaila bolo striebro v roku 1938 a ich jediné zlato získali v roku 1936. Na 6. priečke sa tiež trochu prekvapivo umiestnili Spojené štáty americké. Aj napriek tomu, že v posledných rokoch Spojené štáty americké skoro každý rok postupujú do semifinále, sú až na 6. mieste. A to kvôli tomu, že väčšina ich medailí je striebro alebo bronz. Dokopy majú 20 medailí a z toho až 9 bronzov a 9 striebrier a iba 2 zlaté. Avšak ako som hovoril, v posledných rokoch je Amerika celkom dobrá a poslednú medailu majú bronz z roku 2021. Toto sa však o zlate povedať nedá. Ich posledný titul majstra sveta je až z roku 1960, takže Amerika vie vyhrávať medaile, ale na tie zlaté proste nemajú šťastie. 5. krajinou s najviac medailami je Fínsko. Fínsko má však väčšinu medailí z nedávnej doby. Dokopy ich majú 16, a to 3 bronzové, 9 strieborných a 4 zlaté. Ako som už hovoril, Fínsko je v dnešnej dobe oveľa lepšie v hokeji, ako bolo v minulosti, a to dokazuje aj to, že ich prvá medaila striebro je iba z roku 1992 a posledná medaila je zlato z roku 2022. Takže od fínskej prvej medaile až po poslednú je to iba 30 rokov a počas týchto 30 rokov získali 14 medailí, čo je nejaká medaila skoro každý druhý rok. Pri 4. mieste sa to začína komplikovať. Na 4. miesto som zaradil Rusko. Aj napriek tomu, že za čias Sovietskeho zväzu Rusko hokeju dominovalo, nebol to samostatný ruský štát. Rusku som počítal medaile až počas Ruska ako samostatného štátu. Rusko získalo dokopy 13 medailí, z toho 5 bronzov, 3 striebra a 5 titulov majstra sveta a ich posledná medaila bol bronz v roku 2019 a ich posledné zlato bolo v roku 2014. Ruských medailí je o 21 menej, ako bolo medailí Sovietskeho zväzu, a toto je ďalší dôvod, prečo si myslím, že by sa tie medaile nemali počítať, pretože samostatné Rusko nahralo zatiaľ oveľa menej medailí ako Sovietsky zväz, takže je jasné, že na medailách Sovietskeho zväzu neboli iba ruské zásluhy. Avšak keby ich počítam, Rusko má dokopy 10 bronzov, 10 strieborných medailí a až 27 titulov majstra sveta a bolo by dokonca až na 2. mieste. 3. sa na rebríčku umiestnilo Česko. Pri Česku to je taktiež komplikované kvôli Československu, avšak takisto ako pri ostatných som sa rozhodol to nepočítať. Česko ako samostatný štát má dokopy 14 medailí, z čoho je 6 bronzových, 1 striebro a až polovica zo všetkých českých nahratých medailí sú zlaté. Ich posledné zlato mali na domácom šampionáte v roku 2024 a prvú medailu mali bronz, a to hneď prvé majstrovstvá, ktoré kedy odohrali v roku 1993. Keby však Česku počítam aj medaile za Československo, mali by ich dokopy 48. 22 bronzov, čo by bolo najviac zo všetkých krajín. 13 strieborných medailí a tiež 13 titulov majstra sveta. Ak by sme teda Česku počítali aj medaile za Československo, buď by ostalo na 3. mieste, alebo by prešlo na 2. podľa toho, či by sme aj Rusku počítali medaile za Sovietsky zväz.
Ak by sme Česku počítali za Československo a Rusku za Sovietsky zväz, nie, Česko by bolo druhé. Ak by sme počítali Česku za Československo a aj Rusku za Sovietsky zväz, Česko by ostalo tretie. Avšak rozhodol som sa ani jedno nepočítať a tak Česko ostáva jedno miesto pred Ruskom na 3. mieste. Druhé miesto v rebríčku patrí Švédsku. Možno sa vám to bude zdať veľmi vysoko, ale ak Rusku nepočítame medaile za Sovietsky zväz a Česku za Československo, tak Švédsko je pred obidvoma týmito krajinami na 2. mieste. Švédsko má dokopy 48 medailí. 18 je bronzových, 19 strieborných a 11 zlatých. Ich prvá medaila bola v roku 1928 a bolo to striebro a ich posledná bola v roku 2024 a bol to bronz. Čo sa týka zlata, tak to mali Švédi naposledy v roku 2018. Ako ste počuli, Švédi získavajú medaile už skoro 100 rokov a tak je jasné, že ich stihli nazbierať toľko. Takisto sa počas týchto 100 rokov skoro stále držali ako elitný hokejový tím. Taký najväčší pád zažili naposledy v roku 2021, kedy nepostúpili do štvrťfinále, čo bolo historicky prvýkrát. Práve preto si Švédsko toto druhé miesto zaslúži. Ešte predtým, ako vám ukážem prvé miesto, tu mám pre vás jeden hokejový kvíz. Ktorá krajina mala najviac vyhratých majstrovstiev sveta po sebe? Nápoveda tých vyhratých majstrovstiev sveta po sebe bolo 9. Odpovede môžete písať dolu do komentáru a v najbližšom videu to vyhodnotím a zo správnych odpovedí vyberem jedného náhodného a získa tajnú výhru. Takže neváhajte a zapojte sa. Už ideme späť k videu. No a asi nikoho neprekvapí, že sa na 1. mieste v rebríčku krajín s najviac medailami v hokeji umiestnila Kanada. Takisto ako Švédsko, Kanada tiež dominuje hokeju už 100 rokov a počas týchto 100 rokov zvládla nazbierať o 17 viac zlatých medailí ako Švédsko. Aj keby počítame medaile Sovietskeho zväzu Rusku a medaile Československa Česku, stále by Kanada ostala na 1. mieste. Dokopy má až 53 medailí, čo je najviac zo všetkých. Avšak iba 9 bronzov, čo je dvakrát menej ako Švédsko, a 16 strieborných medailí, čo je tiež menej ako má Švédsko o presne 3 medaily. Avšak práve 28 vyhratých titulov majstra sveta dáva Kanadu na 1. miesto v rebríčku. Naposledy Kanada vyhrala zlato v roku 2023 a prvú medailu, akú kedy vyhrala, bolo zlato na prvom medzinárodnom turnaji v ľadovom hokeji v roku 1920. Kanada stále posúva úroveň svetového hokeja a nie je veľmi pravdepodobné, že niekedy niekto Kanadu predbehne. Toto bolo top 10 krajín, ktoré majú najviac medailí v hokeji. Rebríček bol zoradený hlavne podľa počtu tých najdôležitejších zlatých medailí. Údaje použité vo videu sú po majstrovstvách sveta 2024, takže je možné, že o pár rokov sa rebríček môže zmeniť. Ak sa vám video páčilo, môžete dať odber alebo si pozrieť ostatné videá. Ďakujem. Ešte takto na konci vám pripomínam, aby ste nezabudli tipnúť správnu odpoveď ku kvízu dole do komentárov.